Povedali by ste podľa tohto, že tu býva so mnou chlap? Robí tiež toto niekoho pes? Prečo periem biele s farebným? Očný klam, olejové špagety. Toto vám ukazujeme a toto je moje. Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Dúfam, že ma budete počuť, pretože vonku robotníci robia niečo na stavbe, takže máme tu dneska celkom hluk. Inak, ja keď si nevyžehlím vlasy, tak mám presne takýto výbuch na hlave, ja to preto nenávidím, ja milujem čerstvo umyté vlasy, ale ja keď si ich nevyžehlím, tak vyzerajú takto a ja sa v tom vôbec necítim dobre. Práve, že ja mám rada, keď sú také ulízané. Neviem, úplný výbuch, ale chcem ísť upratovať, takže vyžehlím a upravím si vlasy až potom. Mohli ste si všimnúť, že ja som sa predtým ešte osprchovala, pretože mala som strašne mastné vlasy. A inokedy by som najprv upratala a potom sa osprchovala, ale neviem, necítila som to dneska takto, potrebovala som si dať najprv úplnú očistú a teraz idem upratovať. Toto je realita našej kúpeľne a nebojím sa to ukázať, pretože ani my nemáme vždy upratané tip-top a najbližšie sa môžete určite tešiť na vytriedenie celej skincare, ktorá sa nachádza aj v tejto kúpeľňovej skrinke. Taktiež tento celý jeden šuflík treba vytriediť, aj tento šuflík treba vytriediť. Ja som si tu už na umývadlo nachystala túto moju obľúbenú fixinelu na tento hnusný vodný kameň, čo sa nám tu tvorí non-stop. A pozrite, akú peknú húbku som našla, to bola v DM-ke nejaká valentínska limitovaná edícia. A teraz dám všetky veci z umývadla preč a idem umyť najprv zrkadlo. A počúvajte, táto pasta, ja som si ju kúpila, lebo však v Amerike je veľmi známa, tak som ju chcela vyskúšať a toto je nejaká príchuť, alebo teda vôňa, alebo čo. Jasmín a mint, mentol. Ja som si 5 dní zvykala na tú vôňu lomeno smrad, čo som nevedela dýchať, jak som si umývala zuby, ale normálne po tých 5-7 dňoch už to tak necítim. Strašne silná. Voňa to úplne ako najsilnejší pel, najsilnejší jasmín, ale teda aspoň v ústach nebola cítiť, že iba cez nos, ako tú vôňu, že strašne silná. Klasika, clean a jedeš. Ja mám najradšej na upratovaní tie vyleštené batérie, ale také nám vydržia asi maximálne týždeň. Máme tu tvrdú vodu. Mám tu aj takúto vychytávku z obchodu Normal a úplne to milujem. Fakt som si to obľúbila. Je to vlastne na odtoky, len škoda, že je tam už fakt, že troška a použila som to len raz a teraz to idem domýňať úplne celé. Toto je to, o čom som hovorila. Úplne to milujem a pozrite, aká špina odtiaľ ide. Toto čo je, prosím pekne, fuj. A takto to nechám celé pôsobiť aj s tou fixinelou a teraz idem na vaňu. Fuj, pozrite sa, čo je tuto. Teraz nechám pôsobiť na vani fixinelu a idem utrieť, teda umyť toto umývadlo a pozrite sa, aký hnus bol v tom umývadle, v tých odtokoch. Takže ten prostriedok naozaj odporúčam, ale teda ja to mám na 2 použitia. Ja sa toho ani chytiť nechcem, takže berem hadicu zo sprchy a takto zmyjem. Fuj. Teraz tá moja najobľúbenejšia časť, vyleštiť takto s handrou batérie. Ja som ináč túto handru aj nechávala takto pri umývadle, že po každom umytí alebo manipulácii s touto batériou sa takto pekne utre, ale tak vysvetlíte to môjmu Erikovi. Keby bývam sama, tak by to určite dlhšie vydržalo takto vyleštené. Kvôli tomu to upratujem. Povedali by ste podľa tohto, že tu býva so mnou chlap? Lebo podľa mňa nie. Teraz idem dať prať biele. Inak aj vy to tak máte, že napríklad tuto píšu, že to je na 40 praní, ale reálne ja by som to mala kľudne aj len na 10.
ale povedala som si, že naozaj to budem dávať takto podľa vrchnáku a zistila som, že to aj stačí, ale nemôžem dať iba vrchnák, ako sa píše, proste musím dať aspoň ešte polku jedného. Ale teda tejto rúžovej Avivaže z Perfetto Home sa vôbec nebojím. Ťuk. Beriem sanitol a idem umyť aj pračku, pretože je úplne zaprašená. Konečne mám kúpeľňu upratanú, idem teraz na kuchyňu, potom ešte zvesím suché prádlo, čo úplne neznášam. Vešať mokré prádlo v pohode, ale suché odkladať a skladať nenávidím. Potom ešte musím povysávať, utrieť zrkadlá, na make-up stoliku prach. Idem na to. Dajte mi inak potom aj vedieť, že či vás baví takéto upratovacie video, predsa len je to iné, keď to zostriham do minútky 30 a dám to na Instagram alebo TikTok a keď som halabala, takže budem rada, ak mi dáte určite vedieť, že či vás bavilo a tento môj účes úžasný, ale nevšímajme si ho. Robí tiež toto niekoho pes, či to len náš robí toto? Čo robíš? Toto je tvoja obľúbená hračka, že? Rozkúsať vrchnák. Ty sa usmievaš? Toto je jeho. Inak ja mám v dospeláckom živote pocit, že ja iba vešam a perem prádlo a nakladám a vykladám myčku. Nič iné. Pustiť druhú práčku a ja si pamätám, že raz mi niekto napísal pod upratovacie video, že prečo periem biele s farebným, ale ja naozaj nehodlám prať zvlášť biele uteráky a farebné, však oni aj tak nepúšťajú farbu, takže pekne dám gel na farebné prádlo a hotovo. A tiež mi raz jedna baba písala, akože úplne milo, však úplne v pohode, že nemám dávať Avivaž spolu s práškom alebo teda gelom na pranie, ale niekedy, keď robím takýto záber, tak ono to len tak vyzerá, že to bol úplný očný klam a ja som si to aj hovorila, keď som pridávala to video, že to fakt vyzerá, ako keby som dala Avivaž a gel na pranie spolu, ale teda samozrejme, že nedávam. Ťuk. Nastúpený. Musela som si spraviť pauzu na obed a vždy, keď doma nič nemáme, alebo proste len tak, že mám na to chuť, tak ja milujem špagety, alebo teraz som si spravila linguine a vlastne len na veľa olivovom oleji, cesnak, sherry paradajky a chili. Ja to volám olejové špagety a úplne to milujem. Je to niečo jak, no nie je to jak aglio olio, ale chápete na ten štýl. Teraz som tam dala ešte aj vodu zo špagiet, nechám to chvíľku prevariť a vlastne to je všetko a chutia veľmi dobre a navrch veľa parmezánu. Ja konečne už len upracem túto kuchyňu, túto linku, vyvesím uteráky z práčky a ešte potrebujem povysávať. Ja som už totálne KO a strašne som sa najedla tých špagiet, takže viete, ako sa mi teraz chce ešte povysávať, vešať prádlo a toto tu robiť. Ten pocit, keď tvoj pes konečne papá a ty nemôžeš ani dýchať, ani sa pohnúť. Teraz si tam dáme na to takto kokos. Teraz si dáme sušienky. Nevadí. Však po okraji všade? No asi, jak chceš.
vedľa tých sušienok alebo tak, hej. Teraz si tam dávame takéto guličky z DMky. Ja už som aj zabudla, že čo to je, strašne dlho to máme doma. Ale niečo asi, že bufované sa to volá. Dáme si čučoriedky. Aj maliny by sa hodili. To sme inak roztopili, to sme rozmixovali, čo si tam dal mrazený banán, mrazené jahody s trochou smotany a vlastne na spodu vznikla také keby zmrzka, preliali sme to čokoládou a teda toto sme si dali všetko na vrch. Realita je ale taká, že toto vám ukazujeme a toto je moje. Mňam. To je tak osviežujúce. Ja som až dneska zistila pri strihaní tohto videa, že ja vôbec nemám žiadne ukončenie videa. Tak som sa obliekla do toho istého, čo mám vo videu a robím sa, že to je točené ešte v ten deň. Na tieto začiatky a konce si ešte stále zvykam. Každopádne ďakujem, že ste dopozerali tento vlog a vidíme sa ďalšiu nedeľu.